Zdravím ľudia, vítam vás pri dnešnom ďalšom videu. Dneska sa budeme pýtať ľudí, že či nemajú železo, alebo či by mi nedali železo. Alebo sa budeme pýtať len okolných ľudí na blbé otázky. Yeah, pojem to na Retrix, ja pojem. Zdravím, pane. Pane. Haló, pane. Dobrý, pani. Nemáte železo? Nemám železo, bohužiaľ. Tak to je problém. A groše nemáte? Viete, nenosím. A eura vlak drobné, na rožok potrebujem, prosím. Ani ne. A co toto vaše auto? To má veľa železa. Viete, ale to také... Zoberiem si disky z toho. To také plasty, viete. No dobré, to je železo. Yeah, pojem to na Retrix, ja pojem to. Dajte si ten disk, ja tak Áno, stanem a cigáni volaj. Poďte na bok. Volám Renkovi, že máme akciu. Okolo Co? Čo? Ja teraz kradnem železo a disky z aut. A zmizol. Ja mám železo. To fakt akože podporujem. Ja mám železo. Mrdík. Aha. Čo? Ty si ten čikmoky. Nemáš jednu ostrokyslu. Čože? Daj mi ostrokyslu. Polievku. No daj mu. Ty no. Ja nemám. To Ale pýtali- máš? Ale viem, že to máš, srandu. daj mu. Neklam. Inak, tí cigáni dajú. Strata času, čau. Yeah, pojem to na Retrix, ja pojem to. Toto je na dneska všetko. Som rád, že ste to dopozerali až sem do konca. Ďalšie video vyjde zajtra, alebo ešte volá kedy, neviem, keď bude moc. A zatiaľ sa s vami ľúčim. Tak čus.